Vítajte pri našom dnešnom ponore. Ideme sa pozrieť na svet doplnkovej výbavy pre karavany. Máme tu postrehy od BRT Guru. Cieľom je trochu sa zorientovať v tých všetkých možnostiach a pomôcť rozlíšiť, čo je fakt potrebné a čo je skôr luxus. Ten zdroj hneď na úvod hovorí, je toho naozaj veľa. Áno, presne. A čo ten materiál podčiarkuje, je tá individualita. Vieš, čo vyhovuje jednému, druhému nemusí. A teda náklady môžu byť dosť vysoké. Každý ten karavan používa inak však. Jasné. Poďme teda na tie najčastejšie doplnky. Super. Tak začnime tým, čo asi mnohým napadne ako prvé. Rozšírenie vonkajšieho priestoru. Markíza. To vyzerá ako taká skoro povinná vec, nie? Áno, je to veľmi populárne. Ale zdroj hneď varuje. Hlavne pred vetrom. Citujem. Celkom podstatné je markízu vždy pevne ukotviť o zem popruhmi. A dobrá rada je zložiť ju, keď sa odchádza. Alebo na noc. To kotvenie to je absolútne kľúčové. Ten vietor vie byť fakt, deštruktívny. Sú rôzne typy. Manuálne, na kľuku, tie bežné Fiama, Thule, ale aj elektrické. Tie sú skôr pri väčších karavanoch a pre dodávky, tam sú aj také jednoduchšie, ručne sa rozbalia, tie sú možno aj odolnejšie trochu. Aha. A vieš, čo je praktické? Možnosť kotviť ju aj o karosériu. Sú na to úchytky, pevné, alebo prísavky. To je dobre vedieť. Áno, hodí sa to na tvrdom povrchu, kde proste kolík nezapichneš. Asfalt, skala. Jasne, na to treba myslieť. A keď sme vonku, kto liezol do vyššieho karavanu, vie, že ten schodík vie potrápiť. Takže ten elektrický schodík znie ako super vec. Ako to funguje? Automaticky? Môže byť aj tak. Sú verzie na tlačidlo pri dverách, jednoducho, alebo potom aj plne automatické. Tie sa vysunú, povedzme, keď odomkneš auto alebo otvoríš dvere. Elegantné. Čom bicyklov. Najčastejšie vidíme tie zadné, však. Na stene, na dverách. Áno, tie sú bežné. Zase značky ako Fiama, Thule unesú aj 5 bicyklov niekedy. A je tam niečo zaujímavé? Nejaký tip? No, ten zdroj spomína takú viacúčelovosť, že ten nosič sa dá šikovne použiť aj na sušenie, napríklad neoprénov. Fakt. Áno. Alebo tam pripevniť ďalší box. A ešte jedna dôležitá vec, logistická, pri trajektoch. Treba myslieť na to, že nosič s bicyklami sa ráta do celkovej dĺžky. To ovplyvní cenu. Aha, dobrý bod. Samozrejme, dá sa voziť aj vnútri, ak je veľká garáž. Sú na to špeciálne držiaky. To s tým sušením je fakt dobrý lifehack. A čo niečo ťažšie? Povedzme motorka. Sú aj nosiče motoriek? Áno, sú možné. Ale tu je ten hlavný limit. Hmotnosť. Veľké karavany, tie s vysokou nosnosťou, môžu mať motorku v garáži. Tam je špeciálny nosič, rampa. Rozumiem. Alebo potom je nosič pripevnený na podvozok, vzadu, zase s rampou. Lenže tu treba byť fakt opatrný. Často sa tým prekročí tá magická hranica. 3,5 tony. A to už je problém? Presne. To už chce iný vodičák, iné pravidlá platia pre vozidlo. Tu vidno, aké dôležité je poznať doložnosť karavanu, teda koľko môžem naložiť. Legálne. Jasné. Niekedy je ten prívesný vozík za karavanom proste rozumnejšia voľba. Chápem. Tá doložnosť je kľúčová. Ľahko sa na ňu zabudne pri tom nadšení s doplnkou. Dobre, ideme ďalej. Manévrovanie s takým veľkým autom. Parkovacia kamera a senzory, to sa zdá byť skoro nitnosť. Hlavne bez zadného okna. Určite. Veľmi pomáhajú. Zdroj hovorí, že väčšinou je to doplnková montáž. Kamera sa dá pekne integrovať do displeja autorádia. A čo je fakt super? Áno. Že mnohé systémy dovolia zapnúť kameru aj počas jazdy. Použiť ju ako také digitálne spätné zrkadlo. To je výborné. Zlepšuje to prehľad za autom. Výrazne. Vidieť dozadu je jedna vec, ale čo keď už stojíme? Udržať rovinu. To je ďalšia výzva. Vyrovnanie, bežne vidíme tie kliny alebo zabudované podpory, ale autor zdroja má zaujímavý postoj. Citujem. Teraz to bude vyzerať možno zvláštne, ale my so sebou kliny nenosíme. To ma zaujalo. Áno, toto je fakt zaujímavý postreh. Trochu to búra zaužívané predstavy však. Oni proste preferujú nájsť čo najrovnejšie miesto. Alebo urobiť len malé úpravy. Ako napríklad? No, spomínajú, že použijú apku v mobile, napríklad Truma, skontrolujú sklon. Ak treba, kúsok sa posunú. Alebo dokonca odhrabú trochu piasku, štrku spod kolesa. Vieš? Minimalistické.
Presne. Spochybňuje to tú nutnosť všade vláčiť klíny. Ukazuje to iný prístup, podľa štýlu cestovania. Samozrejme, pre komfort sú tie podpory, mechanické na kľuku, elektrické, až po tie hydraulické systémy. Tam stlačíš gombík a auto sa vyrovná samo. Fascinujúce, ako sa dá na to pozrieť inak. Ešte nám ostali dve veci. Krátko. Predstan. To je vlastne taký stan k markíze. Vytvorí ďalšiu miestnosť. To je super pri dlhšou státi alebo v zlom počasí. Áno, presne. Výrazne to rozšíri priestor a poskytne ochranu. A potom organizéry do garáže. To znie logicky. Udržať poriadok v tom veľkom kufri asi nie je sranda. Veru nie. Či už kúpené alebo vyrobené doma, tie organizéry sú podľa zdroja kľúcové pre poriadok a efektívne využitie miesta. Hlavne na dlhších cestách to človek ocení. Takže možností je fakt nespočetné. Od toho základného komfortu, ako schodíky, markízy, cez nosiče, až po vyrovnanie či organizáciu. Hlavný odkaz, ktorý si z toho beriem, je fakt dobre zvážiť tie skutočné potreby. A štýl cestovania, predtým, než sa človek pustí do nákupov. Presne tak. Všetko je to o tom prispôsobení. Vozidlo k účelu, k používaniu, pochopiť limity, hlavne tú doložnosť, zvážiť praktickosť ako pri tej markíze vo vetre, hľadať viacúčelové riešenia, to všetko prispieva k tej spokojnosti na cestách. Výborne zhrnuté. A na záver máme ešte takú myšlienku pre našich poslucháčov. Keď vidíme ten dôraz na dodatočné úpravy, vnútri tie organizéry, vonku markízy, predstany, ako veľmi vlastne potom záleží na tom pôvodnom, základnom usporiadaní karavanu v porovnaní s tým obrovským potenciálom dodatočných úprav? To je dobrá otázka. Nad tým sa možno oplatí zamyslieť ešte pred samotným výberom vozidla.